Dobrý deň, v dnešnom videu si zahráme ASMR Tower Part 3. Teraz si tam dáme World 4. World 4 natočíme. A potom, keď dokončíme World 4, tak pôjdeme na ASMR of Hell. Tak nie, World 3 keď dokončíme. Potom pôjdeme na World 4 a potom pôjdeme na ASMR of Hell. Ideme na to. Jaj. OK, tak asi to nefunguje. Bože môj, čo sa s tým stalo? Takže, keď to nefunguje, tak asi ideme na ASMR of Hell. To... Neviem, asi som to ešte nehral. Nemalo by to byť to. Aspoň, že tu mám ten jeden skip. Počkaj, 12, čo to znamená? Počkať, aha, to je asi nejaký časovač. No tak, ty kokos, to musíme... Lebo ja keď som minulé tieto wordy natáčal, tak mi to trvalo 10 minút, takže dúfam, že to stihneme, lebo toto je ASMR of Hell. Aj s tými padmi, takže keď nebudeme padať, tak asi nemôžeme ani padať, lebo kúknite sa tam napravo dole, čo je. Takže máme na tom čas. Tak to je preto je ASMR of Hell. Aha, už som tomu pochopil. Takže to bude asi moc ťažké. Ťažké to bude. Ty koky. OK. Takže. A nezabudnite dať like, odber a napíšte koment. Hej, niečo tam napíšte. Asi dokým nevyjde update na túto tower, tak asi nebudem natáčať, lebo toto všetky wordy, toto je tá ASMR of Hell. A tam písal, že ten World 4, že je až keď dáme like. Takže neviem, ako to urobiť, ale takže asi budeme natáčať nejakú... Napíšte do komentárov, akú hru by ste chceli, aby som si zahral na Robloxe. Hej, napíšte. A natočím ju kľudne. Aj môže to byť aj hororová hra, mne to nevadí. Takže máme tu nanuky a také dumplingy, proste všetko, čo tu bolo z minulých dielov. A inventnem sem niekoho. Ja som sem invitul moju friendku. Nie, nevadí, nie. Close. Nejdem. Ale za to urobím. Pôjdem sem. Tak, a teraz. Tak. Aspoň som to nejako využil. Ty sa ty guličky. Dúfam, že to stihneme. Hej. Až. OK. Ja už mám iba 2 životy. To nie je moc dobré. Som to ešte chcel vytriť, že keby som padol. Napíšte do komentáru posledná časť ASMR Tower bola najlepšia. Ja vám dám samozrejme na to srdiečko a ideme na to. Takže medium. 3, 2, 1. Alebo si kúpime trail. Nie, kúpime si tento veľký. 3, 2, 1.
Let's go gambling! Are you kidding me? Are you kidding me? Práve rúžový mi musel padnúť. A týmto som stratil čas, takže asi som kuket. Ak sa vám páčia takéto videá, tak napíšte do komentáru. Ja budem samozrejme v tom pokračovať. Za chvíľku by to mal prísť môj friend. Hej. A budeme spolu natáčať. Takže pripravte sa na to video a ak nepríde, tak nevadí. Lebo tak. A podľa toho, ako mu dovolia rodičia. Hej. Takže... A... Zahrajte si túto Tower, ASMR Tower. Je to dosť dobrá hra. Zároveň máte tu plno možností, čo môžete hrať. A je to ASMR úplne satisfying. Proste máte tu... OK. We are cooked. Takže toto je náš posledný život. To je dosť ťažké, ten ASMR of Hell. A podľa mňa to ani nestíham už hore. What? Ty kokos. To som dobre tam... To bolo tesné veľmi. Takže teraz musím login, takže nemôžem rozprávať. Takže login. Takže dúfam, že on to nebude vadiť, že nebudem rozprávať. Idem login. OK. Tu máme popit. Tak to bolo úplne že tesné. Plus puzzles activated. Ono to ide dvakrát rýchlejšie. Ty. Nie, nehovor mi to. Aké puzzles? Nejaké pucle. Ja už som tam za chvíľočku. Už som v tom šedom ešte to biele. To biele. Som tu, poď to, dúfam, že to stihnem. Ešte mám 4 minúty. Nejdem míňať čas. Poď. Ty kokšo. To je riadny stres. Ja som dohový. Dali sme to. Ja som chcem vedieť, čo sa stane, keď vyprší ten časovač, takže...
To vyprchává pomaly. Tam ten týpek. Čo sa stane, chcem to vedieť. Aha, ono ma to dalo od začiatku. OK, tak. Playtime reward unlocked. Claim plus one skip. Dáme leave. Tak. Asi čaute.